Ako objednať vchodový čip na Čipy.sk? Najprv prejdeme do sekcie Produkty. Pre výrobu nového čipu potrebujeme váš originál, ktorý nám pošlete po objednaní. Bez neho nie je možné čip naprogramovať, pretože z neho potrebujeme dáta. Vyberte typ čipu a kliknite na Detail. Zvoľte farbu, počet kusov a pridajte do košíka. Ak chcete viac farieb, stačí vybrať ďalšiu a znovu kliknúť do košíka. Odporúčame priložiť aj fotku čipu pre lepšiu identifikáciu. Po dokončení výberu prejdite do košíka. Skontrolujte objednávku a kliknite Pokračovať. Po odoslaní objednávky vám do e-mailu príde kód pre odoslanie originálneho čipu. Tento kód jednoducho poviete na výdajnom mieste pakety a balík sa automaticky odošle priamo na našu adresu. Nemusíte vypisovať žiadne údaje. Systém to vybaví za vás. Pri preprave si môžete vybrať doručenie do Z-boxu, paketa alebo doručenie až domov. Dovoz až k dverám platí pre Banskú Bystricu a Zvolen. Zvoľte spôsob platby a kliknite Pokračovať. Vyplňte osobné údaje a kliknite na Objednať s povinnosťou platby. Nakoniec dokončite platbu kartou a vaša objednávka je hotová. Ďakujeme, že ste si vybrali Čipy.sk, spoľahlivého partnera pre vaše vchodové čipy.